Vážne, pýtam sa, či sme pripravení. Nech sa deje Božia voľa. Dobre. Prosím, chcem, aby každý sklonil svoju hlavu. Prosím, ideme, pomodlíme sa. Ideme poprosiť Pána, aby Pán sa zľutoval nad našim životom. Prosím, Bože, Otče, Pane, zľutuj sa, Pane, nad nami, Pane. Poženaj nás dnes, Pane, svojou múdrosťou, Pane, svojím slovom, Pane. Dovol nám, Pane, ho prijať a žiť tak, ako sa ti to páči. Si dobrý Boh, Pane, a nikto nie je ako si ty. Tvojou milosťou tu stojíme, tvojou milosťou slúžime. Preto prosím, Bože, čo, Pane, použij si môj život, Pane, na svoju chválu a slávu, Pane. Dovol, aby dnes tvoje slovo nás, Pane, napomenulo, povzbudilo, karhalo, poučilo. Nech tvoje slovo nám dá výchovu, Pane, nech nás pevní a nech nám doniesie pokoj, ovocie a radosť. Ďakujeme ti za všetko, Bože, Otče, Pane. Ty si Boh, ktorý miluje svoje deti a tak ich aj prísne vychováva ako prísny Otec. Nech sa deje tvoja vôľa nad našimi životama v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Takže cirkev. Mám toho dosť, tak potom. Preto prosím, poďme. Otvorte si Ezechiel 7. kapitola, verš 9 až 15. Ezechiel 7. kapitola, verš 9 až 15. Ezechiel 7. kapitola, verš 9 až 15. Chcem, aby dnes sme sa pozreli sami na seba, do svojho života. A videli, kde človek robí chybu a napraví tú chybu. Takže Ezechiel 7. kapitola, verš 9 až 15. Čítam. Moje oko sa nezmiluje nad tebou a neušetrím ťa. Podľa tvojich ciest uvalím na teba trest, kým tvoje ohavnosti budú uprostred teba. Potom poznáte, že ja som Hospodin, ktorý vás bije. Tu, hľa, je ten deň. Práve prichádza. Prišiel pád bezočivcov, bezočivosť kvitne, spústnosť kličí. Násilie vyrástlo nad palica a ako palica bezbožnosti. Nikto z nich neostane, nič z nich hojnosti, nič z ich nádhery. Nebude v nich znešenosti. Prichádza čas, blíži sa deň. Nech sa kupujúci neraduje a predávajúci nech netrúchli, lebo na všetko ich bohatstvo
prichádza pálčivý hnev. Lebo predávač sa nevráti k tomu, čo predal. I keď ostali nažive, lebo pálčivý hnev prichádza na celé ich bohatstvo. Nevráti sa, lebo pre svoju vinu si nikto neudrží život. Zaznela trúba a všetko je pripravené. Ale niet nikoho, kto by šiel do boja. Lebo môj pálčivý hnev príde na všetko, čo ich bohatstvo. Meč bude vonku, vnútri mor a hlad. Kto bude na poli, zomrie mečom, a toho, kto bude v meste, pohúti hlad a mor. Mám pre vás otázku. Čo kupuješ ty a čo predávaš? Môžem? Naozaj? Môžem? Potom pôjdeme ďalej v Zjavení Jana 3. kapitole, ako Pán hovorí, príďte a kúpte odo mňa zlato, rúcho, olej a tak ďalej. K tomu prídeme. Ale zase Biblia píše, vykupujte čas. Lebo Pán skrátil dni, aby ľudia boli spasení. Lebo keby dni neskrátil, nikto by nebol spasený. Otázka je, od koho kupuješ a čo kupuješ. A zase otázka je, čo máš a čo predávaš tomu, komu nemáš predávať. Prichádza čas, blíži sa deň. Nech sa kupujúci neraduje a predávajúci nech netrúchli. Nech sa kupujúci neraduje. Prečo? Lebo ten deň súdu, ktorý prichádza, odhalí všetko, čo si celý život kupoval. A od koho si to kupoval? Vieš, že dnes môžeš kupovať aj od démonov? Vieš, že dnes môžeš kupčiť s démonmi? Vieš, že dnes kupuješ a vymieňaš? Kúpi si zlo a dáš preč dobro? Dnes ľudia, kresťania v cirkvi, nie aby žili svetlo a prinášali svetlo a nie aby zotrvali vo svetle, ale zo svetla idú do tmy. Nie aby z tmy prichádzali do svetla, ale zo svetla idú do tmy. A vymieňajú dobro za zlé. A tak kupčia s démonmi. A myslí si prečo? Čo je dôvod toho, že dnes ľudia kupčia s démonmi a vymieňajú dobré veci, ktorými ich Boh požehnal, a vymieňajú za zlé. Rozhodnú sa konať zlé veci a stratia to, čo je dobré. Ako marnotratný syn. Otec ho požehnal dobrými vecami. Bol bohatý v Bohu. Ale stratil preto, lebo išiel a všetko premárnil. A vymenil dobre za zlé. A začal kupčiť. A nakoniec mu išlo o život. Prečo dnes mnohí kresťania nie sú v cirkvách? Prečo dnes im ide takzvané o život? Prečo dnes už ich nebaví kresťanstvo? Cítia sa prázdni, ďalekí. Prečo? Čo si myslíš? Čo je dôvod? Prestali kúpovať od Boha a začali kúpovať od démonov.
začali vymieňať dobre za zlé. Nie, aby dávali zlé preč, ale dobrého sa zdávajú a zlé prijímajú do svojho života. Lebo sa rozhodli žiť telesne, rozhodli sa žiť pre tento svet. Ale vieš, kam ide a smeruje tento svet? Do záhuby, do zahynutia. A človek, ktorý sa rozhodol žiť pre tento svet, smeruje tam. Do záhuby, do zahynutia. Vieš čo? Jednu vec nezabúdaj. Všetko, čo ideš kúpiť, má nejakú hodnotu. Je to tak? Aj keď to je iba obyčajná žuvačka. Aj tá má hodnotu. Je to tak? Všetko dnes má svoju hodnotu. Ty zo svojho života, čo ti dal Boh zadarmo, ani nie doslova zadarmo, lebo za to bolo zaplatené Ježišovou krvou, ale milosťou, takto to poviem, aby to neznelo zle, milosťou Boh ťa poženal vecami, ktoré si nedokážeš kúpiť. Ale človek sa dobrovoľne zdáva tých vecí a vymieňa ich za veci, ktoré majú démony. Pretože toto viac pasuje k telesnému životu, ako to, čo prichádza z neba. Lebo Biblia píše, že duch bojuje proti telu a telo bojuje proti duchu. A telesné veci viac a skôr sa zakorenia do tela, ako tie duchovné. Ale nezabúdaj, že všetko má svoju hodnotu, svoju cenu. Ty vymeníš lásku za nenávisť, ale tá nenávisť má tiež svoju hodnotu a tiež má niečo k tomu. Niečo za to musíš dať, niečo stratíš. Hnev preberie kontrolu, nedokážeš odpustiť, stratíš lásku. Keď stratíš lásku, stratíš vzťah s Bohom, s rodinou, v manželstve, s bratmi, sestrami, a potom si hovoríš, som prázdny, som prázdna, nikto není so mnou, nikto nie je tam. Vieš, čo ťa spája s Bohom? Je láska. Vieš, čo ťa spája s bratmi a sestrami? Je láska. Vieš, čo ťa spája s manželom a s manželkou? Je láska. Vieš, čo ťa spája s deťmi? Je láska. Pravdivá láska, úprimná láska, verná láska, trpezlivá láska, víťazná láska. Toto ťa spája. Ale človek toto všetko stratí, keď sa rozhodne prijať niečo z demonického sveta. A vieš, koľko za to zaplatíš? Zaplatíš to rodinou. Zaplatíš to deťmi. Zaplatíš to stratou toho, čo si potom nedokážeš. Je ťažko potom to získať späť. Prečo dnes kresťania sa ťažko vracajú k Bohu, lebo stratili to, čo je vzácnejšie, len to nevideli, keď boli v cirkvi. Ale vymenili lásku za zlo, za temnotu. A kúpili si niečo, čo ich zničilo, ale oni si mysleli, že v ten čas pre nich je to dobré. A toto sa robí. Toto sa robí v každom živote, v každej cirkvi. Ale mám otázku. Či nie je dosť? Či nestačí? Či nie je čas sa rozhodnúť a vrátiť sa k Pánovi? Či nie je čas činiť pokánie a zmeniť svoj život a začať kúpovať od Boha? Veď Pán dal príklad. Pán dal podobenstvo. Ten, ktorý našiel drahocennú perlu, išiel, predal všetko, čo mal. Prišiel späť a kúpil si to pole, kde bola drahocenná perla. Čo predal? A čo si kúpil? Predávaj všetko, čo si doteraz kúpoval od temného sveta, predaj to späť, daj to späť tým, ktorým to patrí.
Príď pred Pánom a kúp si to, čo je cennejšie než to, čo si mal dodnes. Je čas činiť pokanie, je čas sa zmeniť. Je čas vrátiť temnote to, čo patrí do temnoty. A navrátiť svetlo tam, kde to svetlo patrí. Tam, kde to prvý človek stratil. Tam, kde prvý človek zomrel. Je čas to navrátiť. Je čas navrátiť to späť. Je čas sa navrátiť do toho prvého stavu. Lebo to je dôležité. K tomu nás Pán volá. A ak my sa k tomu stavu nevrátime, do stavu svetosti, do stavu dokonalovania, do stavu poslušnosti, do stavu vernosti, ak sa k tomu nevrátime, nezískame víťazstvo pre svoj život. Ako chceš ísť ďalej? Ak nezačneme kúpovať od Pána, ktorý je bohatý na večné veci, nie na pominuteľné veci. Pozri, temný a demonický svet vie, že ty potrebuješ peniaze. Doniesie ti taktiky, systémy, spôsoby, ako sa obohatiť. Ale ty im, pozri, dá ti telesnú vec, ktorí démoni vedia, že táto telesná vec je iba na určitý čas, ale ukradne ti niečo, čo bolo večné v tvojom živote. A čo má miliónkrát väčšiu hodnotu. Alebo Božie veci, inými slovami, telesnú hodnotu ani nemajú. Lebo je to večné, cenné. A ukradnú ti niečo, čo je veľmi cenné, veľmi drahé, ale dajú ti niečo, čo vedia, že ty si na to závislý. Ako človek. Niečo, čo je pominuteľné, niečo, čo je na určitý čas. Preto si dávame pozor na tieto veci. Dávame si pozor. Vieš, čo znamená slovo kúpiť? Kúpiť znamená prestať sa spoliehať na seba alebo na Boha. Inými slovami, z kresťanského úhlu pohľadu, keď sa hovorí kúpiť, tak sa prestane spoliehať na seba a začne sa spoliehať na Pána, lebo tu kúpčíš, alebo kupuješ od Pána. Spolieha sa viac na Neho, na Jeho veci, na Neho. Ale keď sa pozrieme z pohľadu kúpiť, že sa prestaneme spoliehať na Boha a my začneme kupovať a obchodovať, stratíme všetko. Stratíme ešte aj to, čo nemáme. Boli dva bratia, ktorí vyšli z jedného lona. Jeden bol múdrejší a druhý bol taký prostopašný, taký sebecký. Viac sebec. Jeden sa volá Jakob a jeden Ezau. Ezau vyšiel ako prvý. Jakob hneď za ním. A preto mu dali meno Jakob, lebo Jakob znamená držiaci sa za petu. On, keď vychádza z lona matky, tak držal svojho brata za petu. Peta charakterizuje vlastníctvo, majetok, prvorodenstvo. A už hneď tam v lone Pán poukázal, že Jakob ho odoberie o jeho prvorodenstvo. Ale teraz, akým spôsobom prišiel Ezau o svoje prvorodenstvo? Ako to predal? Za jedlo. Presne tak. Predal to za jedlo. Za šošovicu. Čočka. Jakub varil, Ezau prišiel a povedal, daj mi z tejto a dám ti svoje prvorodenstvo. Za jedlo. Moja otázka je dnes. Za čo kresťania predávajú to, čo majú od Boha?
Za čo? Za čo dnes kresťania predávajú lásku a strácajú vzťah s Bohom? Za čo dnes kresťania predávajú svoje povolanie? To, že Pán nás povolal, dá sa nám poznať. Za čo dnes kresťania to vymieňajú? Či nie je to za peniaze, za jedlo, za materiálne veci? Cirkev, či nie je to tak? Áno. A človek stráca niečo od Boha, čo je silné, mocné, večné, za niečo, čo je pominuteľné. Predstav si, za jedlo, za šošovicu predal svoje prvorodenstvo. Teraz otázka. Už sa ti to stalo toto niekedy? Že si predal niečo? Alebo vymenil niečo? Buďme úprimní. Už sa ti stalo, že si kupčil s temným svetom a dal si im niečo, čo je od Boha a dovolil si, aby ukradli niečo, čo je od Boha, prijal si, alebo prijala si niečo, čo je úplne v tej dobe pre teba bolo dobre, ale vieš, že je to zlé a prečo takéto? Moja otázka je, čo to zanechalo v tvojom živote? Aké následky? Alebo teraz, ako dlho stále za to platíš? Za to zlé rozhodnutie? Ako dlho ešte za to platíš? A koľko za to platíš? Čo si stratil? A koľko si z toho, čo si stratil, koľko si z toho získal? Rozmýšľaš takto nad svojím životom? Že urobil si zlé rozhodnutie, urobila si zlé rozhodnutie, niečo si stratil od Boha a niečo si prijal z temného sveta, teraz ťa to zviazalo, bráni ti to ísť ďalej, bráni ti to byť slobodný, slobodná. Ale stratil si toto, stratil si tamto, stratil si rodinu, stratil si toto, stratil si tamto. A teraz za to platíš. Ale daj si otázku, ešte ako dlho za to chceš platiť? Keď Ježiš zaplatil všetko. Ako dlho ešte chceš platiť? Či nie je čas povedať tomu temnému svetu dosť? Ježiš zaplatil všetko a povedal, že je dokonané, stačí? Či nie je čas povedať, ja som víťaz v Kristovi? Či nie je čas dvihnúť ruku a prehlásiť víťazstvo? Či nie je čas zatrúbiť, ako je tu napísané? Či nie je čas víťazstva? Či nie je čas začať bojovať a dať všetky veci preč? Kedy prestaneš obchodovať s týmto temným svetom? Kedy prestaneš obchodovať? Kedy prestaneš kupčiť? Kúpim si poznanie, ako mám urobiť toto, tamto, ale stratím svoj vzťah s Bohom. Stratím svoj vzťah s rodinou. Stratím svoju horlivosť, aby som získal niečo iné. Som horlivý za niečím, čo je vo svete, ale stratím horlivosť za Pánom. V modlitbách. Nie som, alebo nie si taká, alebo taký. V modlitbách, v postoch, v čítaní, v konaní horlivý, ako kedysi. Prečo? Lebo si prijal niečo z tohto temného sveta. Si sústredená práve na to. A toto si stratil. Čo si kúpil a čo si stratil? Ezau si kúpil čočku, ale stratil prvorodenstvo, požehnanie. Čo kupuješ ty a čo strácaš? Čo si myslíš, že je iba tak jednoduché sa rozhodnúť konať niečo v temnote, v tomto svete a nestratiť nič, čo je večné od Pána? To není tak jednoduché. A čo si myslíš, prečo práve pokušenie, prečo práve taktiky nepriateľa prichádzajú na tvoj život? Prečo? Prečo ťa chcejú okradnúť?
Pretože vedia, že to, čo ti dávajú, je iba dočasné. Ale to, čo ukradnú, je večné. Ukradnú ti lásku? Ale dajú ti niečo, čo potrebuješ do života. Ty to používaš na určitý čas, ale keď si uvedomíš, že si stratila niečo, naraz si uvedomíš, že je to ťažké sa navrátiť k tomu. Že je to ťažké to zase vybudovať a tak ďalej. Áno. Prečo? Lebo sám človek dovoluje temnote, aby temnota inými slovami rozbila život a tak ďalej. Ten vzťah. Všade, kam uvidíš, dnes v cirkvách, kresťania odchádzajú z cirkvi. Majú všelijaké výhovarky. Odchádzajú z cirkvi, pretože vidia, že svet si žije viac a lepšie ako oni. Vidia sa v cirkvi ako niekto, kto robí vždy to isté dookolo a niekto si žije, chodí, robí toto, robí tamto, ale my nemôžeme. A nám je všetko zakázané. Čo iné chceš? Čo iné chceš? Chceš chodiť do zboru, ale zároveň žiť ako svet? Biblia píše, svetlo a tma nemá nič spoločné. Ako to, že hovoríš som svetlo, ale žiješ tmu? Ako to, že rozmýšľaš ako svetlo, ale hovoríš ako tma? Ako to, že hovoríš, vo mne je svetlo, ale pozerá sa z tmy? Toto není kresťan. Toto není kresťanstvo. Dokiaľ máš čas sa zmeniť, zmeň sa. Dokiaľ máš čas vyhodiť tmu zo svojho života, tak ju vyhoď. Dovoľ, aby svetlo pohltilo tvoju tmu. Vieš, čo znamená pohltiť? Zjesť, pohltiť a už neexistuje. Dovoľ, aby svetlo toto urobilo v tvojom živote. Hovorí si, ale ja verím, ale ja idem, ja chodím. Ale rozhoduje sa. Dovoľuješ. Lebo môžeš byť v cirkvi, môžeš počúvať, ako kážem, ale nemusí sa rozhodnúť. Chápeš? Vieš, ako máš kupovať? Kupuj životom. Kupuj bojom. Kupuj prepalovaním. Ale nepredávaj. Ale uchovaj si to. Kupuj životom, vernosťou. Kupuj prepalovaním. Kupuj dobrým bojom. Ale nepredávaj to. Lebo Biblia píše, uchovajte si to, čo máš. Uchovaj si to, stráž si to. Buď ako hospoda, ktorý bdie a čaká, kedy príde zlodej. Uchovaj si to. Chráň si to. Kupuj prepaľovaním. Kupuj bojom. Kupuj poslušným životom. Ale nepredávaj to. Prejavuj to. Žij to. Ukazuj to iným. Ale nepredávaj to. Lebo potom tvoj boj, tvoja snaha, tvoje prepaľovanie vyjde na zmar. Vieš, čo urobíš? Dáš nové víno do starých mechov. A čo Biblia píše? Starý mech sa roztrhne a všetko vyjde čo? Na zmar. Všetko vyjde na zmar. Chceš, aby tvoj boj vyšiel na zmar? Chceš byť z tých 5 nemúdrych pán, ktorí vykročili a vyšli, ale uprostred cesty, keď už počuli hlas, zobudili sa a vyšli a predsa nedošli. Lebo nemali dostatok oleja. Cirkev? Čo im bolo povedané? Choďte a kúpte. Toto si kúpiť nemôžeš. Aj keby si prosil celý svet, každého človeka na planete,
nikto by ti nemohol dať to, čo ti dáva Boh. Nikto ti nemôže zabezpečiť večný život. On je ten, ktorý povie, choď a raduj sa, alebo nepoznám ťa. On je ten. A keď ti niekto, vidíš, keď ti niekto povie, ako sa hovorí vo svete, ča je kvart živas. To nie je pravda. Ja nežijem iba raz. Áno, Biblia píše, každému je život žiť raz a potom zomriem. Je to pravda. Ale otázka je, kam potom smeruješ? Čo sa potom deje s tvojim životom? Nebude ako z tých 5 nemúdrych pán, ktorí stratili to, čo mali. Predstav si, celý život bojovali a už blízko konca stratili svoj cieľ. Už blízko konca chceli kúpiť, ale nemohli. A požiadali, dajte nám. Ale nebolo im dané. Moje oko sa nezmiluje nad tebou a neušetrím ťa podľa tvojich ciest. Podľa koho? Podľa tvojich ciest uvalím na teba trest, kým tvoja ohavnosť bude uprostred teba. Až potom poznáte, že ja som Hospodin, ktorý vás bije. Takže kým bude tvoja ohavnosť uprostred teba, budem ťa byť, dokiaľ tá ohavnosť bude tam. A keď sa jej nezbavíš, keď nedáš preč, tak do toho času ťa budem byť. Budem ťa trestať pre tvoje cesty, pre tvoju ohavnosť. A kým bude v tvojom dome, tak ťa budem trestať. Až potom poznáte, že ja som Boh. A je to tak. Až potom človek poznáva, že kto je Boh. A aký je Boh. Tu sa nespí? Tuhľa je ten deň. Práve prišiel pád. Bezočivosť kvitne. Spustnosť kličí. Prečo bezočivosť? Prečo bezočivosť kvitne? Rastie. Kedy táto bezočivosť kvitne a rastie? Je vtedy, keď srdce človeka sa zatvrdne. Tak bezočivosť začne kvitnúť. Vtedy, keď už ty nevidíš rodinu, nevidíš deti, nevidíš bratov, nevidíš sestry, nevidíš Boha, hľadáš len svoje, sebeckosť a tak ďalej. Hľadáš len svoje cesty, svoje ciele chceš dosiahnuť. A Pán hovorí, presne podľa tých cest ťa budem byť. A dokiaľ budú uprostred teba, tak ťa budem byť naďalej. Moja otázka je, koľko máš nakúpené od Pána do svojho života a koľko ešte je nakúpené zo svojho starého života. A keď ešte niečo je zo svojho starého života v prítomnom živote, od koho si to kúpil? Ako sa volá? Komu to chceš dať späť? Keď ty si niečo kúpil odo mňa, tak to nevrátiš Vladovi, nie? Vrátiš to tomu, od koho si to prijal. A moja otázka je, chceš to vrátiť späť, alebo ti to vyhovuje? Mnohí ľudia nechcú sa zmeniť, nechcú odhodiť hriech, nechcú odhodiť zlo, pretože im to vyhovuje v živote. Prospechom, sebeckosťou, obohatením a skrátka všelijakým spôsobom. A mnohí ľudia sa nechcú zdávať hriechu a robia všelijaké veci, ale keď prídu pred tebou, tak sú ešte lepšie ako ty.
Môžeš zakrývať pred človekom svoje hriechy, ale pred Bohom ich neukryješ. Poďme sa o tom viac dozvedieť. Prosím, otvor si Zjavenie Jana 3. kapitolu. Zjavenie Jana 3. kapitola, verš 17 až 19. Zjavenie Jana 3. kapitola, verš 17 až 19, ale budeme čítať v veršu 16. Aby sme sa viac dozvedeli, prečo Pán to hovorí. A hovorí to do cirkví Laodicej. Verš 16. Takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený. Vypľujem ťa zo svojich úst. Inými slovami, zapriem ťa. Pretože si vlažný. Veď hovoríš, a to je to, čo hovorí človek. Pozri, dávaj si pozor. Veď hovoríš, napríklad, veď hovoríš, ty. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. A nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý? Radím ti, aby si odo mňa kúpil zlato prepálené ohňom. A tak zbohatol. A tak by si zbohatol. I biele rúcho. A tak sa zaodej. A aby nebolo vidieť hanbu tvoje nahoty. A masť na pomazanie očí, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, napomínam a prísne vychovávam. Buď teda horlivý a kajaj sa. Sedemnácty verš. Toto si hovorí človek v živote. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. Ale Pán hovorí, a nevieš, že si biedný, chudobný, úbohý a slepý i nahý? Môžeš mať bohatstvo celého sveta a predsa pred Bohom si chudobný. Môžeš mať najdrahšie šaty. Môžeš mať Versace, Boss, môžeš mať Lacoste, Adidas, Nike a predsa pred Bohom si odhalený, nahý, hanba. Môžeš hovoriť, že ty vidíš jasne, ale predsa si slepý. Lebo keby to tak nebolo, Pán by nepovedal, príď a kúp si odo mňa. Radím ti, toto pozri, toto slovo. Neprikazujem ti. Radím ti, dávam ti radu. Vieš, čo to znamená? Rozhodni sa správne. Dávam ti radu. A toto je moja rada. Rozhodni sa dnes. Rozhodni si kúpiť zlato odo mňa, prepálené zlato, kúp si odo mňa biele rúcho a obleca a kúp si masť na oči, aby si jasne videl. Teraz poďme, prosím, a viac sa pozrieme do tohto bodu. Prečo si človek má kúpiť prepálené zlato? Od Pána. Či naozaj si môžeš kúpiť od Boha prepálené zlato? Či Boh s tebou príde a začne s tebou kúpčiť o zlato? Čo ty myslí? Vieš, že Biblia píše,
že my máme byť ako prepálené zlato? Že čím viac to zlato je prepálené, tým má väčšiu hodnotu? Vieš, čo znamená príď a kúp si prepálené zlato? Príď ku mne a vybuduj si prepálenú vieru. Prepálený život. Príď a vybuduj si poslušný charakter. Príď a prepáľ sa vo svojich veciach. Veď Biblia píše, nech sa vaša radosť a váš smiech premení na plač. Príď predo mnou a kajaj sa, ako tam na konci je napísané. Prečo sa máme kajať? Prečo sa máme prepáliť? Aby sme nadobudli hodnotu rídzieho zlata. Aby sme nadobudli hodnotu prepáleného zlata. Vieš, Boh chce, aby sme mali duchovnú podstatu. Duchovnú hodnotu, Nie pozemský úspech. Boh chce, aby sme mali duchovnú hodnotu. Nie pozemský úspech. Ak si úspešný v konaní, ak si úspešný v práci, ak si úspešný v nejakých veciach, dobre. Prečo Boh dovolí, aby si mal peniaze? Prečo Boh chce, aby si mal doslova v tele peniaze? Aby ti to nebranilo sa budovať v duchu. Lebo ak máš život zariadený, lebo človek si myslí toto. Mám peniaze, mám dom, mám auto, deti sú zabezpečené, toto, tamto, všetko máme, všetko, Boh ma žehná a tak ďalej a sláva Bohu za to. Nie, to nie je koniec. Boh ťa nežehná preto, aby si prestal. Boh ťa žehná preto, aby si začal niekde inde. Keď Boh ti zaobstará všetko, čo potrebuje v tele, tak hovoríte, aby si začal v duchu. Ak máš dostatok peniazy na zaplatenie domu, žitia a pokojného života, začni bojovať v duchu a buduj si duchovné bohatstvo. Chápeš? Preto Boh ťa žehná v telesnom bohatstve, aby si budoval duchovné bohatstvo. A vieš, čo sa stáva dnes s ľuďmi a kresťanmi? Ak dnes kresťan má peniaze, príde chamtivosť a čím viac má, tým viac chce. A tým pádom sa krúti dookola a nič len chamtivosť a príde pýcha, prídu auta, oblečenie, ukazovanie sa, ale predsa Pán im dával toľko, koľko potrebovali, aby sa začali budovať v duchu. Ale prišla chamtivosť, pýcha, prebrala kontrolu a zabudli a nerobia to, do čoho ich Boh povolal, inými slovami. Boh chce, aby sme mali duchovné bohatstvo a nie iba telesný prospech, úspech. Lebo to je dobre mať telesný úspech, niečo dosiahnuť v živote, je to dobre. Ale dosiahneš to preto, aby to zaobstaralo tvoj telesný život, aby si mohol mať duchovné bohatstvo, ktoré sa nedá telesnými peniazmi nejak ohodnotiť. Prečo biele rúcho? Vieš, Pán tam hovorí, aby si zahalil svoju nahotu, svoju hanbu. Vieš, telesne môže byť oblečený pekne, krásne, mať oblek. A môžeš prísť do zboru, mať oblek pekne oblečený, drahý oblek za 300-400 libier, 500 libier, pekné topánky, Ale otázka je, nejako sa Boh na teba pozera zvonku. Ako sa na teba pozera vnútri. Ľudia vidia tvoj vonkajšok a povedia, šukár obleku, šukár z rudo, kadamanuš, to je pastor, to je služobník, to je človek. Ale odopenel o ilo nalačo. Môže mať pekné oblečenie, môže ľudia poukazovať na teba, ale Boh sa pozerá na tvoje srdce. Aké má srdce? Nejaký máš oblek. Aké srdce máš, lebo Boh sa pozerá na tvoje srdce.
Preto Pán hovorí, radím ti, aby si kúpil odo mňa zlato prepálené ohňom i biele rúcho a tak sa zaodej a aby nebolo vidieť hanbu tvojej nahoty. Biele rúcho, aby si sa zaodiel. Čo charakterizuje biele rúcho? Biele rúcho charakterizuje očistenie od hriechov skrze milosť a spravodlivosť Ježiša Krista. Skutočné pokánie, ktoré nám prináša čistotu a svetosť, ktorá zakrýva našu hanbu. Vieš, to biele rúcho je svetosť, do ktorej ty si oblečený vnútri. Je čistota, očisťovanie svojho života a toto zakrýva tvoju hanbu pred Božíma očami. Nie to, čo máš ty oblečené fyzicky, ale to, ako si oblečený duchovne. A preto mám otázku. Vieš, ako si oblečený duchovne? Si oblečený svetosťou? Si oblečený čistotou? Máš to biele rúcho? Pán nehovorí, aby sme si doslova kúpili biele rúcho a chodili do cirkvi s bielým rúchom. Pán hovorí o tvojom srdci. Či tvoje srdce, či tvoje vnútro je oblečené vo svetosti. Či tvoje vnútro je naplnené čistotou. A Pán hovorí, príď a kúp si odo mňa biele rúcho. Teraz otázka pre všetkých a môžete odpovedať. Akým spôsobom si môžeš kúpiť to biele rúcho? To je prvá vec. Pokánie. Skutočné pokánie. Nie je to, že človek príde do cirkvi a pôjde na kolenách a jaj, pane, my myšte keresto načula. Nie je takéto pokánie. Nie je pokánie, ktoré iba prejavuje. Ne. Skutočné pokánie. Pravda. Lebo pravda ťa čo? Pravda, pokánie. Áno. Úprimné odpustenie s čistým srdcom. Ale akým? Lebo práve o tom to ide. Odozdanosťou. Dobre, ešte ako si oblečieš toto biele rucho? Táto strana, si nejak slabý. Kade vrajinin? No. Vernosťou. Áno. To je pravda. Ešte ako si oblečieš? Aha. Presne. Mať bázeň pred Bohom. Bázňou. Áno. Vidíš? Obliec si biele rucho nie je jednoduché. Stratiť ho sekunda. Vážne. Stratiť Božiu slávu, stratiť svetosť, jednoduché, minútka, sekunda, si preč. A tma prebere kontrolu. Ale nadobudnúť, vyzlieť sa zo toho starého a obliec si to nové, nadobudnúť svetosť, očistenie, je boj. Boj s myšlenkou, s myšľaním, boj s rozhodnutím, boj s pocitmi, boj s túžbami. Je to boj, ktorý človek musí vyhrať, ak niečo chce dosiahnuť. Ak sa chce obliecť do bieleho rúcha a chce nadobudnúť svetosť, očistenie, zdokonalovanie, je veľmi potrebné byť verný, trpezlivý, navrať sa k prvej láske.
činí pokánie, úprimné pokánie. Nie hociaké pokánie. Nie pokánie pred ľuďmi. Pokánie v srdci pred Bohom. Nie pokánie, ktoré vidia ľudia, ale pokánie, ktoré priťahuje Božiu pozornosť. Cirkev, ešte raz sa pýtam. Máš, alebo si oblečená do tohto rúcha? Máš toto rúcho? Ak nie, Pán hovorí, dávam ti radu. Príď a kúp si ho. Príď a vybuduj si ho na kolenách. Meň sa, obrať sa, obleť sa. Inými slovami, Pán hovorí, dávam ti radu. Dokiaľ je čas, radím ti, daj sa so mnou do poriadku. Lebo Ezechiel hovorí, moje oko sa nezmiluje. Dokiaľ bude ohavnosť uprostred teba, dovtedy ťa budem byť. Takže príď a radím ti, daj sa so mnou do poriadku. Posväť sa, obleď si biele rúcho. Očisti sa krvou Ježiša Krista. Čím pokánie, obrať sa. Maj duchovné bohatstvo. Maj duchovný level vo svojom živote. Cirkev, svetosť zabezpečuje víťazstvo. Prečo Pán hovorí o masti na oči? Vieš, že Biblia píše, ak je tvoje oko zakalené, tak celé telo je zakalené. A minulý týždeň som hovoril o tom, ako sa človek pozerá sám na seba. Teraz dám ti tú istú otázku. Ako ty sa pozeráš sám na seba? Akými očami ty sa pozeráš na seba? Ja to nezvládnem? Ja to nedokážem? Ja sa nepostavím? Ja to nedám preč? Ja to neodhodím? Ak sa takto pozeráš na seba, tak to nikdy nezvládneš. Ak sa pozeráš pravdou, dáva si nádej. Ak sa pozeráš vierou, dúfáš v Boha, tak veríš, že Pán ťa zachráni. Pozeraj sa na seba očami, ktoré ti prinášajú skôr víťazstvo, nádej a vieru, ako pád. Pozeraj sa na seba s očami, ktoré ti prinášajú nádej. Nepozeraj sa na seba tým spôsobom, že si povieš, urobil som chybu, tak už sa to nedá. Pán hovorí, radím ti. Dobre, urobil si chybu, postav sa, choď ďalej. Radím ti, radšej sa postav, keby si zostal tam. Dávam ti radu. Víš, ak niekomu dávaš radu, tak ti záleží na tom človekovi. Ak ti na ňom nezáleží, tak ho necháš tak. Je to tak? A Pán hovorí, dávam ti radu. Masť na oči. Prečo masť na oči? Čo to charakterizuje? Prosím. Prečo masť na oči? No? Pravda? OK, dobre. Áno. A práve o tom to je. Pavel, dokiaľ mu nespadli šupiny z očí, nedokázal sa pozerať duchovne. Vždy videl telesne, vždy videl zabiť, vraždiť, toto, oni sú zlí, oni toto, oni tamto, oni... A vieš, že takíto sú ešte ľudia dnes, kresťania? A niektorí kresťania sú stále takíto, ešte im šupiny nepadli z očí? Lebo ešte dodnes sa kresťania pozerajú, ovinúkaj so, on na kerelkách ovinúka dá, ona je taká, on je toto, on je tamto. A ty si lepší? A ty si lepší? Nepozeraj sa ako Saul, pozeraj sa ako Pavel. Nepozeraj sa ako starý Saul, ale pozeraj sa ako nový Pavel, ktorému spadli šupiny a naraz sa začína pozerať na tých ľudí, na ktorých sa pozeral 2-3 hodinky dozadu s nenávisťou a s hnevom, naraz sa na nich pozerá s láskou.
Naraz sa na nich pozerá, ako som schopný pre nich dať aj život. Ale niekoľko hodín dozadu bral im život. Rozumieš? Záleží na to, ako sa pozeráš ty sám na seba. A ako si uvedomuješ, že ako Boh sa pozerá na teba. To je veľmi dôležité. To je tudy a tut. Keď ty sa pozrieš na seba ako niekto, kto nemá šancu, kto zlyháva, kto nemôže ísť ďalej, kto prehral, urobil som chybu a nedá sa, tak sa to nedá. A nepôjdeš ďalej. A vždy budeš v tej chybe. Ale ak ty si povieš, tak ty si povieš. Niečo ľudia hovoria, ty si povieš. Urobil som chybu, ale dá sa to dať do poriadku. Chcem ísť ďalej. Postavím sa. Mám vieru. Ja verím. Boh ma zachráni. Dúfam v Boha. Boh je moje útočisko. Tak ty sa postavíš a pôjdeš ďalej. A nezáleží na to, čo iní hovoria, alebo kto ukazuje prstom. Nezáleží na to. Záleží na to, čo hovoríš ty vo svojom živote. Másť na oči charakterizuje schopnosť vidieť pravdu, duchovne rozlišovať a poznanie o vlastného stavu pred Bohom. Poznáš vlastný stav pred Pánom? Ako vyzeráš ty pred Bohom? Dokážeš duchovne rozlišovať? Vidíš pravdu s otvorenými očami, alebo vidíš pravdu iba s jedným okom? Lebo niektorí vidia pravdu iba s jedným okom. Tu Biblia píše toto, ale tu ja si myslím, že ešte môžem tamto. Prečo vidíš pravdu s jedným okom? Vieš, viem, že tieto listy nepoznáte, ale list Herodosov Pilátovi píše, Herodes hovorí o tom, ako Herodiada oslepla na jedno oko. A Herodes hovorí, toto je Boží trest nad nami. A pretože sme dali sťať hlavu Jánovi, toto je náš trest. Herodiada oslepla na jedno oko, pretože nechcela vidieť pravdu s dvojimi očami. A to je to isté. Človek, ak nechce vidieť pravdu dvoma očami, tak je slepý. Hovorí o pravde, ale pravdu nevidí. Chápeš? A nedokáže potom rozlišovať. Lebo kúpiť si masť od Pána na oči, znamená mať duchovné oči, rozlišovať demonické aktivity, zlé veci, útok od nepriateľa, dobre od zlého, vidieť pravdu takú, aká je. Prezračná pravda, nepolovičná pravda, nie logika. Nie logika človeka, ale pravda. Skutočná pravda Božia. Ale zároveň mať masť na oči znamená poznať svoj stav pred Pánom. Inými slovami, ty skúmaš sám seba a vieš, ako vyzeráš pred Pánom. A vieš, ako Pán ťa prijíma. A vieš, či ťa prijíma, alebo nie. Poznáš, máš ten skutočný vzťah s Bohom. Ako Dávid, ktorý hovorí, Pane, nepozeraj sa na moje hriechy. Ja mám svoje hriechy pred mojimi očami, ale ty sa na ne nepozeraj. Posilni ma, podpor ma. Cirkev, chcem ešte niečo prečítať. Myslíš si, že si bohatý v tele? Ale bez Pána si chudobný v duchu. Predsa nič nemáš. Lebo aj keby si v tele vlastnil aj celý svet, ale zatratíš svoju dušu, nemáš nič. Môže mať drahé oblečenie, ja ich nemusím mať. Hlavne, že som bohatý tam, kde mám byť bohatý. A to je dôležité. Byť bohatý v duchu. Myslíš si, že máš dobré oblečenie, ale v duchu si nahý. A Pán to vidí. Si bez svetosti. Lebo vieš, čo je duchovná nahota? Je to, že si bez svetosti.
Zvonku si pekný, ale vnútri si prázdny. Zvonku si pekný, ale vnútri není svetosť. Vnútri není očisťovanie. Vnútri ťa neboli to, čo robíš v skrytosti. Zvonku pred ľuďmi môžeš vyzerať ako nejaký anjel, nejaký služobník, niekto. Ale ak ťa neboli, keď hrešíš, vnútri s tebou je niečo zlé. Naozaj? Zvonku môžeš vyzerať pekne, mať pekné šaty, drahé šaty. Ale ak vnútri nemáš hodnotu, predsa si nahý a si v hanbe. Lebo vieš, kedy sa zahambíš? V ten deň, ako sme to čítali v Ezechieli. V ten deň, keď Pán príde, tak v ten deň sa zahambíš, lebo vtedy sa ukáže tvoje vnútro. Lebo Biblia píše, všetko, čo je skryté, v ten deň bude čo? Odhalené, zjavné. Takže môžeš zvonku vyzerať pekne, oblečené. Má drahé oblečenie. Ale vnútri si nahý, plný hanby. Lebo keď príde Pán, tak tam sa prejaví tvoja nahota a tvoja hanba. Pred celým nebeským zástupom. Tretí bod. Myslí si, že vidíš, ale bez Pána si duchovne slepý. Nepoznáš pravdu. Lebo pravda nám otvára oči. Svetlo nám otvára oči. Pravda nám dáva vidieť veci také, aké skutočne sú. Ak hovoríš, že vidím, ale nekonáš podľa pravdy, si stále slepý. Lebo Biblia píše, svetlo prišlo na svet, ale ľudia nechceli prijať svetlo, aby ich zlé skutky nevyšli na javo. Nie, že len neprijali svetlo, ale neprijali pravdu. A keď nepríjmeš pravdu, tak pravda ťa nevyslobodí. Preto, bratia a sestry, ty môžeš povedať, ja vidím. Ty môžeš povedať, ja viem, čo je napísané, lebo ja vidím. Môžeš duchovne vidieť, čo je napísané na papieri. Ale otázka je, či vidíš duchovne zo srdca von. Či vidíš zo srdca, či to, čo je napísané na papieri, je napísané aj na tvojom srdci. Či sa pozeráš znútra, nie iba zvonku. Toto je dôležité. Takže ešte raz. Čo kupuješ a čo predávaš? Od koho kupuješ a komu to predávaš? Bratia, sestry. A koho veci potom predávaš, keď vlastne už predávaš? Sú to tvoje, alebo predávaš Pánovi a berieš niekoho cudzieho? Bratia, sestry, Pán nám dáva radu. Kupujme od Pána zlato, biele rucho a masť. Inými slovami, príď pred Pánom. Prepál svoj život. Maj prepálenú vieru. Čím pokánie, men svoj život. Obrať sa o zlého. Posvedcuj sa. Príjmi pravdu. Otvor si oči. Dovol, aby tie šupiny spadli z tvojich očí, aby si videl jasne, aby si rozoznával. Aby si naozaj mohol byť človek, ktorý hľadá Boha. Človek, ktorý smeruje k cieľu. Buďme ľudia, ktorí hľadajú Boha. Buďme ľudia, ktorí milujú Pána. Cirkev, možno teraz vidíš, že zatváram Bibliu. Ale v tvojom srdci a v mojom srdci nezatvára to slovo, ktoré dneska bolo kazané. Lebo Pán nám dáva radu. A teraz, predtým neskončím. Vieš, chcem ti povedať niečo dôležité. A pýtam sa to všetkých. Dal nám Pán radu? Ešte raz. Dal nám Pán radu? Ešte raz. Dal nám Pán radu? Poradil ti dnes, čo máš robiť. A tým pádom dá ti šancu. A máš ešte čas sa zmeniť. Vidíš,
Keď Pán príde v ten deň a ty si túto radu nezoberieš, už potom to nebude jeho chyba. To už je tvoja chyba. Lebo Pán ti povie, radu som ti dal, vysvetlenie som ti dal, povedal som, čo som ti chcel povedať a čo je potrebné pre teba, mal si čas to vykonať, ale si nevykonal. Cirkev, dokiaľ máš čas, konaj tak, aby si sa páčil Bohu. Nebuď vlažný, nebuď ani studený, ale buď horlivý. Buď horlivý, prepál svoj život v modlitbách, v obratení od hriechu, v pokání, aby si mohol vidieť pravdu taká, aká je. Čistá a prezračná. Amen, cirkev? Amen, prosím, poďme, postavme sa. Cirkev, Pán hovorí, aby sme boli horliví a nevlážni. Dokiaľ ty vidíš, že tvoja horlivosť v tvojom živote klesla a potrebuješ od Pána, aby Pán zapálil a veríš, že dnes Pán hovorí k tvojmu životu, prosím, príď a budeme sa modliť. Ak potrebuješ nejakú svojmu životu Pána ochranu, posilnenie, aby Pán ťa posilnil, aby si zvládol a zvládla ísť ďalej. Prosím, príď a budeme sa modliť. Sláva ti, Kristus. Sumano chamava lá do te desman zunabina. Sláva ti, Ježiš. Anda tua voz. Sláva ti, Pane, sláva ti, Ježiš. Escúchame, virá. Sláva ti, Ježiš. Sumurando amor ujos. Cai tu te barará de lá. Sláva ti, Ježiš. Ambivas as de lá, oh vas. Ambivas as de lá, oh vas. Amar tu te. Sakangeri de lá, guia vas. De nas tu que de lá, já te escamas tu. Sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Pane. Ambivas as de lá, oh vas. Ambivas as de lá, oh vas. Amar tu te. Sakangeri de lá, guia vas. De nas tu que de lá, já te escamas tu. Como insalto, ti pronievo preto. Sumano chamava lá tu te desman zunabina. Anda tua voz. Escúchame, virá.
Kaj tu te barana bila A mi vas zazdivla o vas A mi vas zazdivla o vas Am glavu te Sad kad geride vlagilja vas E nas tu kedi vlaća česka masu A mi vas zazdivla o vas A mi vas zazdivla o vas Am glavu te Sad kad geride vlagilja vas E nas tu kedi vlaća česka masu Sláva ti Kristus, sláva ti Ježiš. Sláva ti Ježiš, sláva ti Kristus. Tvojim srdcem tu Ti pro nebo si pred
shavava zlav tu te desmar zurnabina. Angla tua va Kucha me fira Sumurando androruko Kai tu te parará de lá A mi vas de lá o vas A mi vas de lá o vas Angla tu te Sarkangeri de vlagi lavas E nas tu que de vlača čiska mastu A mi vas de vla o vas A mi vas de vla o vas Angla tu te Sarkangeri de vlagi lavas E nas tu que de vlača čiska mastu Going saltu Ci pro niebo ci prepu Suma lucia vava zlav tu te desmar zurnabina. Angla tua va Kucha me fira Sumurando androruko Kai tu te parará de lá A mi vas de vla o vas A mi vas de vla o vas Angla tu te Sarkangeri de vlagi lavas E nas tu que de vlača čiska mastu A mi vas de vla o vas A mi vas de vla o vas Angla tu te Sarkangeri de vlagi lavas E nas tu que de vlača čiska mastu Sláva ti, Kristus. Sláva ti, Ježiš. Halelúja. Cirkev, Boh je dobrý Boh. Prosím, poďme ešte, pomodlíme sa, ďakujeme Pánovi. Bože Oče, Pane, ďakujeme ti, Pane, za dnešný deň, Pane. Zdávame ti chválu a slávu, Pane. Velebíme ťa, Pane, a vyvyšujeme, Pane. Nikto nie ako si ty, Pane. Ďakujeme ti dnes, Pane, za chvály, Pane, za to, že sme sa mohli modliť, Pane, za slovo, Pane. My veríme, Bože Oče, Pane, že to slovo dnes, Pane, nám dalo radu, Pane.
Že to slovo nás dnes, Pane, povzbudilo, Pane, a že nás bude viesť, Pane. Ďakujeme Ti, Pane, za túto milosť, Pane. Ochraň nás počas celého týždňa, Pane. Ved nás, Pane, nech Tvoja mocná ruka spočíva nad nami, Pane. Nech nás ochraňuje a vedie, Pane. Ďakujem Ti za všetko, Pane. My ukončíme túto službu v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Boh vám žehnaj v mocnom mene Ježiš Kristus.